Doktorandské štúdium je určené predovšetkým pre tých, ktorí majú chuť sa ďalej vzdelávať a stať sa špecialistom pre určitú výskumnú problematiku a naozaj sa do toho zahlbiť a v rámci tých možností, ktoré mu daná katedra alebo univerzita poskytuje, tak na tom pracovať. Čo sa mi na doktorandskom štúdiu páči, no najmä moje kolegynky a kolega, lebo je tu naozaj výborný kolektív, výborne si rozumieme. No a aj ďalej tá možnosť, že môžeme vycestovať na rôzne výskumné pobyty. Zhodou okolností ešte stále som aj ja na výskumnom pobyte v Prahe na Ústave etnológie. A je to vlastne aj tento výskumný pobyt v rámci mojej dizertačnej práce, ktorá má názov Podoby mestského folklóru zaznamenané prostredníctvom digitalizačných zariadení. Vycestovala som aj kvôli tomu, že na tejto katedre, alebo teda Ústave etnológie je pán Peter Janeček, ktorý sa venuje urban legends, alebo teda mestskému folklóru a ktorý mi nesmierne pomohol v tom, aby ma nejakým spôsobom usmernil pri spracovaní mojej dizertačnej práce. Katedra mediamatiky a kultúrneho dedičstva je špecifická tým, že máme digitalizačné centrum, ktoré je naozaj veľmi potenciálne a dôležité. A práve veľká časť dizertačných prác sa spája s digitalizáciou a s výskumom, ktorý sa vykonáva priamo vo väzbe na toto digitalizačné centrum. Mne štúdium mediamatiky a kultúrneho dedičstva dalo veľa, najmä čo sa týka tej odbornej zručnosti, pretože som ešte v dobe, keď som bola v 5. ročníku, teda v magisterskom stupni, pracovala v Žilinskom samosprávnom kraji na odbore kultúra. No a vlastne tieto znalosti, ktoré som nadobudla na mediamatike a kultúrnom dedičstve, som na plnej čiare využila a bola to veľmi veľká výhoda z hľadiska tohoto odboru. No a prečo doktorandské štúdium? V rámci doktorandského štúdia máme možnosť priniesť práve niečo nové, nejaké nové znalosti do vedy a výskumu.